Držali ste niekedy dietu? Lopatu som držal, ale dietu nie, na čo? Tak, či ste niekedy nechceli chudnúť? Nemal som z čoho, ale teraz už po tých 65 bude, tak už mi začínam priberať. Na to je dobré ísť do kúpeľov, tam človek tých 3 kg zhodí bežne. Aj to budete tak riešiť, keď budete chcieť schudnúť? No toho roku som bol, chodím len každý druhý rok si oddychnúť, takto. A tak ešte. Dokázali by ste sa obmedziť v jedle, kvôli teda chudnutiu? To už nemá cenu v mojom veku, na čo. Nejak moc nejem ani mäsné jedla, ani klobásky, lebo takto, tak. Snažím sa stravovať tak nejak slušne, jak sa hovorí, alebo tak. Moc nie mastné a viac ovocie, zeleninu, lebo také nejaké veci. Zvykli ste niekedy predtým chudnúť, alebo chudnete? Viete čo, už dlho nechudnem. Nie, už dlho nie. Prečo? Tak ja neviem, ak by som chcela, ale neviem, som doma, kľudne sedím si, pozerám teda tieto rozprávočky a tak je to tak. Predtým, keď ste boli mladšia, tak akým štýlom ste chudli? Chodila som do roboty, robila som v záhrade, mala som deti, spech a teraz kľudne, nič ma neobháňa. Takže nie nejako zámerne, že by ste sa obmedzovali v jedle? Nie, čo ja už neobmedzujem? Dneska sa najem a zajtra možno už nebudem musieť. Chudli ste niekedy? No chudol, ale tak to si dáme tak predstavzate na začiatku roka, to je asi všetko tak. A koľko vám to zvykne tak vydržať? Keď chudnem? Tak asi nejaký mesiac. Mesiac sa držím a potom už to ide naspäť. Zvyknú sa vám kila vrátiť, alebo no, niektoré ešte aj navyše? No, skôr navyšiť, ako vrátiť. Nielen vrátiť, ale aj navyšiť. Nehanbi sa. A budete sa o to ešte pokúšať? No, od nového roka budem sa snažiť. A akým štýlom chudnete? Tak chodím behať a tak chodím s malým von a nejem toľko. A možno večerno, skôr asi tak, že večer nejem. Chudli ste niekedy? Prosím? Či ste niekedy držali nejakú dietu? Jo, to teraz to akože je tak, to je to. A keď som musel na vojne, že ma šikanovali, tak som držal dietu, ale držal, no snažil som sa, no ale no, ak som prestal fajčiť teraz, tak už nie. Čiže vo vlastnom záujme nikdy vám to nevadí. Takže neschudol som teraz, akože keď som prestal fajčiť, akurát som priberal, aj som chcel schudnúť, ale ako sa nepodarilo. Takže už to necháte tak, hej? Čo, ale nie, Bože, chrámiť, aha, už pohybujem sa, aha. Alebo nasadím si hlísti a schudnem. Držali ste niekedy nejakú dietu? Nie. A akou formou ste teda sa snažili nejako, alebo snažili ste sa zredukovať? Sladké potom zredukovať, prechádzať sa, ale proste taká aktivita trošku viacej. Tak. Držali ste niekedy dietu? Nie, nikdy. Pretože ste nemuseli? Respektíve takto, akože ja som celý život vegetariánka, takže už to samo o sebe je dieta, takže vlastne inú dietu nedržím. A keby ste, dajme tomu, museli, že by ste boli ako pevnejšia, tak dokázali by ste sa obmedziť v jedle? Asi hej, myslím si, že keď sa správne navolí ten jedálny listok, tak sa to vlastne dá a človek nepociťuje ten hlad.